2. júnový piatok patrí každoročne ľuďom s nervovo-svalovými ochoreniami. Tento deň má názov Deň belaseho motýľa a organizuje ho Organizácia muskulárnych dystrofikov na Slovensku. Vzhľadom na situáciu tak ako vlani, aj tento rok bude Deň belaseho motýľa spojený so zbierkou prebiehať v online režime. Jej ambasádorom sa aj v tomto roku stal známy moderátor, herec a zabávač Juraj Šokotabaček. Čo všetko viete spraviť na jeden dých? Potopiť sa do hĺbky 15 metrov, vypiť pol litra vody. Zbierka Belasý motýľ je výnimočná tým, že ľudia s nervovo-svalovými ochoreniami sú nielen organizátormi zbierky, ale aj príjmateľmi pomoci. Motýľ totiž vyjadruje ich túžbu po nezávislom pohybe, ale zároveň poukazuje na krehkosť ich životov. Pomôžte ľuďom s nervovo-svalovými ochoreniami dýchať. Váš príspevok použijeme na nákup pomôcok pre asistované dýchanie a voľnejší pohyb. Títo ľudia majú slabé svaly, ale nesmierne silnú vôľu a túžia po slobodnom pohybe, aby mohli viesť plnohodnotný život, študovať, pracovať, mať rodinu. Potrebujú rozmanité kompenzačné pomôcky. Za 21 rokov histórie verejnej zbierky pomohli v 691 prípadoch sumou takmer 390 tisíc eur. Okrem iných pomôcok prispeli na 158 elektrických a 144 mechanických vozíkov.